Nastavuje zrkadlo spoločnosti, prináša odpovede na nezodpovedané otázky, spája ľudí a pre niektorých je aj liekom. Ružomberské divadlo Rozart aktuálne štartuje už svoju 15. sezónu. Nebyť ale jedného domáceho zvieraťa, možno by ani neexistovalo. Viac nám prezradí manažérka, režisérka a dramaturgička Mariana Stančuková. Ahoj. Ahoj. Čo máš ty osobne radšej? Ticho pred potleskom alebo ten šum po ňom? Z týchto dvoch možností si neviem vybrať, ale milujem pohľad do hľadiska, pretože to je taký barometer toho, že to, čo si priniesol na javisko, že či naozaj s divákom funguje. Kedy to funguje? Keď je tam šum alebo keď je ticho? Vždy závisí od žánru, závisí od témy. Kým by bola Mariana Stančuková bez divadla? Čo by si robila? Myslím, že Mariana Stančuková by bez divadla nebola, pretože pôvodne som vyštudovala ekonomickú fakultu so zameraním na manažment cestovného ruchu. Možno by som pracovala v tejto oblasti, ale určite mojej duši by niečo dôležité chýbalo, to by bolo umenie a konkrétne divadlo. A aké by bolo mesto, Ružomberok, podľa teba bez tohto poloprofesionálneho divadla Rozart? Myslím si, že tiež by tu niečo chýbalo. Chýbalo by tu niečo ľuďom, ktorí hľadajú súčasné umenie a takisto aj členom nášho divadla, ktorí sú častokrát mladými ľuďmi, by chýbalo miesto, kde zažijú veľa dobrodružstva, veľa sa dozvedia sami o sebe, o svete a nemali by platformu, z ktorej by mohli hovoriť to, čo cítia, to, čo ich trápi, čo ich teší. Teba k založeniu tohto divadla priviedol slepačí zážitok. Znie to ako úplne skvelý námet na knihu, alebo teda začiatok knihy alebo nejakého filmu. Akú úlohu zohrala sliepka na tvojej ceste k divadlu? Páči sa mi, že si veľmi dobre pripravená na tento rozhovor, pretože áno, v jednom rozhovore som práve hovorila o tomto zážitku. Tak pravda je taká, že som k divadlu mala blízko už od detstva, pretože moja mamina bola amatérskou herečkou v Likavke. A tak vlastne na všetky skúšky, úplne od malička, tak sa dá povedať, už v prenatálnom veku som absolvovala s ňou, pretože aj keď bola tehotná, tak hrala divadlo, tak možno, že už to bol také prvé spojenie s tými divadelnými doskami. No a tu som hrala veľmi dlho. A prišiel moment, kedy som skončila školu, vydala som sa, presťahovala som sa do Ružomberka a hrali sme jednu inscenáciu, ktorá bola od Ferka Urbánka, čo je síce autor slovenský, ktorý je považovaný za významnú osobnosť z hľadiska toho, že naučil Slovákov chodiť do divadla, ale tie tituly nie sú úplne kvalitné, majú rôzne chybičky a práve takúto inscenáciu, konkrétne Škriatok, sme v tej Likavke hrali a keď sme raz boli hosťovať, myslím, že to bolo niekde na Orave, tak sme tam vycestovali aj s našou jednou herečkou, ktorá bola sliepka a keďže vznikla situácia, že sliepke sa rozviazali nohy a vyletela z koša, v ktorom bola a išla medzi publikum. No a tam chudinka vydesená a za sebou zanechávala všeličo. Tak to bol pre mňa taký veľký moment, kedy som si povedala, že asi takéto a takto divadlo robiť nechcem a uvedomila som si dôležitú vec, že divadlo môže byť platforma, z ktorej sa dá rozprávať o tom, čo cítime, čo prežívame, ako svet vidíme, nevidíme, čo by sme možno chceli inak. No a tak to bol pre mňa impuls preto, aby som v Ružomberku založila divadlo. Ale okrem tohto zvieraťa, tak sa mi s divadlom spája ešte iné zviera a to tiež v tej Likavke, tiež domáce zviera a to bol zajac. A to nemôžem nepovedať, pretože v tomto divadle fungoval jeden pán, ktorý bol maskér a zároveň bol chovateľom zajacov. No a namiesto pudrenky, tej labutienky, používal zajačí chvostík a tak teraz vlastne, keď sa povie divadlo, tak to je jedna z asociácií, že ten puder na tom zajačom chvostíku. Takže takto ma sprevádzali zvieratá a možno, že to je tak postupne tá cesta, že naše divadlo je aj otvorené psíkom, že je dog friendly, takže možno tie zvieratá naozaj sú na mojej ceste nejakým významným medzníkom. Plánujete ho otvoriť aj iným domácim zvieratkám? Teda nie len psom, dog friendly? Dostali sme takú otázku, že prečo sme dog friendly a nie sme cat friendly, teda že prečo nie sme otvorení aj mačkám. Zatiaľ sme o tom neuvažovali, ale život nám určite donesie nejaké signály a povie, že áno, že otvorte sa aj iným, napríklad operencom. Candycrush.sk, všetky súpiš veci pod pokrievkou, alebo napríklad aj inscenácie ako Baby Boom, Talenty, Solidarita, Push Up, Bližšie od teba. Aj tieto inscenácie vo vašom podaní mohli už vidieť diváci na doskách, ktoré znamenajú svet. Mnohé boli predstavené napríklad aj na festivaloch, prehliadkach, získali aj ocenenia. Ako vieš ty osobne, že inscenácia zanechala v človeku stopu?
Je to v podstate veľmi jednoduché, lebo mnohí diváci sú z dielny a prídu po predstavení vám povedať, zozdieľať svoje zážitky, prídu sa poďakovať. Niekedy prídu aj nie úplne pozitívne reakcie, ale samozrejme na to je človek pripravený, pretože je naivné očakávať, že vyhoviete všetkým. Potom sú ľudia, ktorí vám napíšu buď nejaký komentár, aj väčšinou pozitívny, alebo e-mail, alebo čo je takým najsilnejším signálom, že predstavenie sa páči, že divák, ktorý ku nám príde, pošle na predstavenie aj ďalších divákov. Vidíš občas aj priamo v publiku, že v tých ľuďoch zarezonovala hra alebo inscenácia? Niekedy je až vtipné sledovať publikum, pretože niektorí diváci sa do toho vžijú takým spôsobom, že možno zabudnú na to, že nie sú doma pred televízorom, kde sú zvyknutí dianie v televízore komentovať, tak sú aj také úsmevné situácie, keď niekto pohružený do deja niečo vykrikne. Už sa nám stalo, že aj nejakú vulgárnosť, ale väčšinou to bolo vtipné. Zažila si ty osobne aj reakciu diváka alebo divákov, ktorá v tebe zarezonovala, ktorá v tebe nechala tiež osobne stopu? Asi doposiaľ najsilnejší zážitok bol, keď sme na konci inscenácie #pod pokrievkou ďakovali našim herečkám z Ukrajiny a niekto zakričal Sláva Ukrajine. Tak to bolo silné, to boli slzy v očiach. A ešte jedna silná skúsenosť bola, keď sme na festivale v Kromiežiži hrali inscenáciu Všetky súpiš veci, ktorá sa venuje téme duševného zdravia a konfrontácii s rodinnou traumou. A keďže po každom predstavení býva taký kritický kruh, že sedíme v kruhu a rozprávame sa o jednotlivých inscenačných zložkách a na konci sa prihlásil o slovo mladý muž a povedal, že on práve ide od svojej kamarátky, ktorá sa pokúsila o samovraždu a leží na psychiatrii a že vlastne hovoriť o takej ťažkej téme, ako je samovražda na javisku, má obrovský zmysel a že nám ďakuje za to, že o tom nemlčíme. Tak to bol tiež veľmi silný moment. Bol to moment, alebo sú to práve toto momenty, kedy si povieš, že to divadlo má zmysel, malo zmysel pred 15 rokmi založiť a dodnes to v podstate až ťahať tu na Ružomberku? Určite reakcie divákov sú to, čo je pre mňa podporným nástrojom preto, aby som sa nevzdala, aby som išla ďalej, aby som pracovala na sebe a pracovala aj na celom divadle. Priestory pre kultúrne využitie na trávenie voľného času, miesta, kde sa spája komunita, šíri jazyk, kultúra i tradície. Aj takýto bol účel alebo význam ochotníckych, neprofesionálnych divadiel v minulosti. Aká je podľa teba úloha neprofesionálneho divadla v dnešnej dobe? Zmenila sa? A v čom tkvie jeho sila? Tak určite tá úloha sa čiastočne transformovala, kým možno v dávnejšej minulosti to plnilo aj také ideologické funkcie. Dnes sa častokrát možno až redukuje na čisto zábavnú funkciu, ale sú súbory, a našťastie ich nie je málo, ktoré naozaj reflektujú dobu, sú možno politicky kritické alebo sú angažované, tak ja si myslím, že aj dnes fungujú možno ako čiastočná protiváha proti profesionálnemu svetu, kde prinášajú veľkú otvorenosť tém. V čom tkvie sila podľa teba Ružomberského divadla Rozart? Silou je už len to, že vôbec sme, lebo keď niekomu poviem aj mimo Ružomberským, že v Ružomberku sa snažíme robiť divadlo a udržiavať pri živote stálu divadelnú scénu, tak často sa na mňa pozerajú ako na letného blázna, že v takom malom meste, ktoré nemá až také kultúrno-umelecké zázemie alebo aj históriu. Ale tak možno, ako som povedala, že je to priestor pre dialog medzi javiskom a hľadiskom a tým, že vlastne sa chceme systematicky venovať mladým ľuďom, pozývať ich do divadla, pracovať s nimi, tak to je ďalšia z devíz, ktorú práve toto divadlo ponúka. A to, že chceme byť otvorení rôznym skupinám, rôznym komunitám, nefungovať len ako divadelný priestor, ale aj priestor pre stretávanie sa ľudí, ktorí majú možno úplne iné záujmy, ako sú napríklad horolezci, ktorí sem častokrát nachádzajú cestu nie len do divadla, ale aj na svoje komunitné aktivity. Dokázali by ste fungovať, ak by nebolo nadšenia, možno takej, nazvime to, lásky
k divadlu a k divadelnému štúdiu, k tomuto oboru a hlavne dobrovoľníctva dá a dokáže existovať neprofesionálne divadlo alebo poloprofesionálne, alebo vy nie ste úplne teda neprofesionálni, dokáže existovať bez týchto možno troch komponentov? Ja si myslím, že to je úplná báza, úplný základ toho, aby mohlo fungovať nielen divadlo, ale akákoľvek aktivita. Že na začiatku je láska, možno až vášeň a že sú vytvorené možnosti, že existujú ľudia, ktorí to chcú robiť, ktorí možno si odtrhnú čas od rodiny alebo nejaký svoj súkromný voľný čas a investujú ho do takejto aktivity. A samozrejme aj bez toho, aby tu boli ľudia, subjekty, inštitúcie, organizácie, ktoré vidia v našej práci zmysel a podporujú nás, či už je to mesto Ružomberok, alebo teraz opakovane budeme robiť projekt v rámci schémy Erasmus+, tak bez toho by to takisto nemohlo fungovať. Divadlo Rozart je jedinou stálou divadelnou a umeleckou scénou v Ružomberku, zároveň jediným, ako sme už spomínali, dog-friendly divadlom na Slovensku. Štartujete 15. divadelnú sezónu, 6. v týchto priestoroch tu na Podhore. Hovorí sa, že divadlo je zrkadlom spoločnosti. Aké odrazy by podľa teba mali vidieť diváci v tom ružomberskom divadle? Tak túto sezónu pripravujeme také 3 inscenácie. Jedna inscenácia je určená dospelým divákom. Má taký zaujímavý názov, volá sa, že Manželské vraždenie. Je to z pera francúzskeho autora Erika Emanuela Schmidta, ktorý je veľmi uznávaným autorom a vlastne je to takým pojednaním o tom, že čo je manželstvo alebo partnerstvo ako také, že čo sú tie lepidlá, ktoré nás spájajú, zároveň to, čo nás od seba vzdialuje. Má to charakter taký detektívny a zároveň je to také tragikomické, takže myslím, že z toho divákov celkom upúta a zároveň to prináša veľa materiálu na premýšľanie, čo je vlastne jedným z takých našich odkazov, že aby divák nemal len zážitok tu a teraz v priestoroch divadla, ale aby si odnášal niečo aj so sebou, že sa nad tým zamyslí. Ako nám napríklad jedna divačka hovorila, že ja keď prídem a potom stojím v sprche, tak ja ešte stále rozmýšľam o tom, čo som to vlastne videla a čo mi to dalo. Potom chceme pripraviť inscenáciu pre najmenších, to pri príležitosti Vianoc. To má názov Najkrajší dar na svete. Nie je to len pre tých najmenších škôlkárov, ale v podstate pre celú rodinu, pretože to hovorí o téme priateľstva a dôležitosti mať niekoho vedľa seba, o téme osamelosti, ktorá je veľkou témou aj pre nás dospelých. No a v neposlednom rade, ako som spomenula, tak v rámci projektu Erasmus+, ktorý budeme realizovať s divadlom z Kromieříža, tak chceme pripraviť dramatizáciu textu mladej francúzskej autorky, ktorá má taký celkom vtipný názov, volá sa to, že Jaternice tiahnu na Paríž. A je to príbeh 3 dievčat, ktoré vyhrajú v súťaži Miss Jaternica, ktorú vyhlásil jeden chlapec na ich škole. A vlastne tento smutný okamih vlastne spojí a každá jedna z nich si rieši svoje veľké, či už také až celospoločenské politické témy, alebo také naozaj, že intimné témy jednotlivca. A je to veľmi vtipné a zase to prináša tak ten pohľad na svet, že v podstate pohár nemusí byť poloprázdny, ale práve naopak môžeš ho vidieť ako poloplný a prináša predovšetkým nádej. A v podstate takú tú nádej a to, že aj keď nie každý deň je nedeľa a nie je úplne krásne, tak možno príde ten štvrtok, piatok alebo nejaký iný deň až o 3 týždne, ale predsa príde a v podstate sa oplatí žiť a že život môže byť aj krásny. Pôjde o komédiu? Tých v repertoári nemáte moc? Toto bude komédia. Nemáme momentálne niečo, čo je explicitne komédia, ale s humorom určite pracujeme, pretože to považujeme za významný až taký katarzný prvok. Takže nie je to o tom, že by sa naši diváci nezabávali, nesmiali. Hovorí sa, že humor lieči. Ak by som to troška zovšeobecnila, tak aj divadlo môže liečiť. Zažila si osobne liečivú silu divadla, alebo mohlo ti niekedy nájsť odpovede na otázky, na ktoré si nevedela predtým tie odpovede nájsť? Určite divadlo má aj terapeutickú funkciu, či už v pozícii ako divák to môžete takto zavnímať. To napríklad konkrétne sa deje v rámci inscenácie Všetky súpiš veci. To je komponované doslova ako skupinová terapia, sedí sa v kruhu.
Ale napríklad už od prvých momentov, konkrétne od inscenácie Baby Boom, ktorý rábala druhým titulom v našom repertoári, tak tam som si uvedomila, tam sa zase riešila téma reprodukcie a vlastne konfrontácie s tehotenstvom, s materstvom. A keďže prišli herečky, ktoré mali najrôznejšie životné skúsenosti, tak už tam som videla, že aké bolo liečivé o tých témach rozprávať a sa mi povedali, že ja som tu dokázala povedať veci, ktoré by som nikdy nikomu nepovedala. Takže vlastne to otvára ako na strane javiska, tak aj na strane javiska to môže otvoriť nejaké tie pandoríne skrinky, s ktorými sa tiež dá pracovať. A pre mňa osobne je to určite tiež nástroj aj takej sebaterapie. Spomínali sme, že ty si mala k tomu divadlu veľmi blízko už od malička, už od toho prenatálneho veku. Ako si spomenula, tvoja mamina bola neprofesionálna herečka, pár rolí si strihla aj ty. Si extrovertná osobnosť, predsa len vystúpiť pred dav ľudí, výsť s kožou na trh, chce asi dávku odvahy. Tak, exhibicionizmu. Tak, určite áno, určite som extrovert, čo je v prípade režiséra veľkou výhodou. Ale milujem aj tie okamihy, kedy som úplne sama v lese a užívam si to, že dýcham a vlastne tie okamihy samoty, kedy môžem aj prečistiť hlavu alebo si práve o veciach, ktoré práve riešim, aby som si mohla tak hlbšie premýšľať. Ako režisérka, dramaturgička si ale viac za oponou, než tu priamo na javisku. Nechýba ti tá žiara reflektorov? V žiadnom prípade. Nie, je pravdou, že keď som divadlo zakladala, tak som ho zakladala s tým, že som chcela hrať, ale už pri prvej inscenácii sa situácia vyvinula tak, že nechtiac som skončila na režijnej stoličke a tam som si uvedomila, že vlastne to je to, čo chcem a čo ma baví a že chcem stať či už za oponou, alebo skôr v tom hľadisku ako na javisku. Takže na javisku sa už vyskytujem naozaj len v prípade núdze. Predsa len to publikum, diváci, ktorí sem prídu, si viac zapamätajú tie herecké tváre, než mená a tváre dramaturgov a režisérov. Nie je ti to občas ľúto? Že ťa ľudia nespoznávajú na ulici a nepovedia si, vy ste hrali v tej a tej inscenácii, vy ste tá, vás poznáme. Nechýba ti tá publicita, tá verejnosť, ten záujem ľudí, divákov, ktorí sem prídu? Vôbec nie som takto nastavená, že celkom mi vyhovuje byť bezmenná a že ma ľudia nepoznajú a nepoznávajú kvôli divadlu. Takže som s tým úplne OK. Režisér je niečo medzi básnikom a aj vojvodcom. Všetkým vysvetľuje, čo majú robiť a prečo to majú robiť. To, ako to bude vyzerať, vie len on, povedal raz český filmový režisér Filip Renč. Keď idete nacvičovať novú inscenáciu, novú hru, vieš presne, ako bude vo finále vyzerať? Určite mám jasnú predstavu. Bez toho sa to robiť nedá. Ale samozrejme som otvorená aj rôznym kompromisom, pretože napriek tomu, že si človek môže všeličo naplánovať, tak napríklad v komunikácii, keď príde do dialógu postava a herec, tak niekedy môže byť funkčnejšie niečo iné, alebo sám herec môže priniesť nejakú alternatívu, o ktorej som možno ja predtým neuvažovala a je funkčnejšia, je použiteľnejšia, tak určite som schopná a ochotná robiť ústupky a milujem, keď do takéhoto tvorivého dialógu prichádzam s tvorivými bytostiami, ktoré majú svoj názor a sú otvorené komunikácii. Máš ale posledné slovo? Určite. Mám posledné slovo, pretože mám v podstate zodpovednosť za celý ten výsledok. A v podstate režisér je ten, ktorý vie, že prečo na strane 1 urobí niečo, pretože možno na strane 55 sa to vypointuje a v podstate režisér a dramaturg je ten, ktorý to celé drží pevne v rukách. Chápu to vždy aj herci? Alebo ako vyzerajú vaše skúšky? Už sme taký tým, že si rozumieme aj niekedy, keď neviem nájsť slova a inštrukcie majú charakter, že ty to vieš, čo chcem povedať a už si rozumieme bez slov. Takže skúšobný proces je v podstate istým spôsobom taký ten štandardný, že od toho, že sedíme pri stole a máme ideovú skúšku, kde sa rozpráva práve o dôvodoch, prečo táto hra, z akých okolností vznikla, kto bol autor,
A podobne cez to, čo my chceme tou hrou povedať, aké témy v tom my chceme akcentovať, čo v tom nachádzame, ktorú postavu si vykladáme, ako si ju interpretujeme, lebo v podstate aj v tom je sila divadla, že každý ten divadelný kus, hoci vezmete tú istú divadelnú hru, je iný a nie len tým, že majú oblečené niečo iné, ale tým, že v podstate tá filozofia za tým môže byť odlišná. A potom s tým divadelným procesom, to je tá časť, ktorú ja milujem najviac, ten skúšobný tvorivý proces, keď sme už na javisku. A vlastne je s tým spojené, keď je tá správna energia, správni ľudia sa stretnú, a to sa väčšinou deje, tak je v tom aj veľa zábavy. Keď hovoríš o ľuďoch, presne vieš, kto bude, ktorú postavu hrať, už keď čítaš scenár, alebo keď čítaš dielo, ktoré má byť pre teba predlohou, alebo ako vyzerá ten proces výberu hercov? Predsa len nemáme tu na 30 rôznych postav alebo 30 rôznych ľudí, ktorí môžu hrať. Tie možnosti sú obmedzené. Presne vieš, kto bude hrať aký charakter? Tak predovšetkým nevyberám nikdy inscenáciu podľa toho, alebo divadelnú hru podľa toho, kto bude hrať, akých hercov mám k dispozícii. Vždy to mám v sebe nastavené tak, že vždy prídu tí správni ľudia a tí v tom budú fungovať. Čiže to aj o náhode? Neviem, či existuje niečo ako náhoda v živote, alebo nejaká taká riadená náhoda, ale zatiaľ sa to dialo, takže vždy sa obsadili tí ľudia, ktorí mali. Opakovane sa nám dialo, že niekto to s nami začal skúšať a v nejakej fáze tvorivého procesu z toho odišiel a prišiel niekto iný a vtedy sme zistili, že wow, tento človek tam mal byť, takže takto sa to deje. V tom tvorivom procese ty si spomínala fázu, ktorú máš najradšej, ktorú naopak, ktorá je pre teba takou skúškou nervov. Alebo ktorá je najnáročnejšia? Skúška nervov to je vždy do istej miery, ale tým, že vlastne človek získa tú skúsenosť a že už sa celý ten proces udial opakovane, že v repertoári máme, myslím, že 13 inscenácií, tak 13 krát zažijete doma, plus raz som zažila tvorivý proces v profesionálnom divadle, v divadle Andreja Bagara v Nitre, plus som robila inscenáciu aj v škole, takže v podstate tie mechanizmy sa opakujú, takže je tam určite veľa priestoru pre stres. Napríklad vtedy, keď si nedokážete nájsť spoločný termín, kedy sa viete stretnúť všetci, tak to určite vie zdvihnúť tlak alebo pridať na adrenalíne. Ale inak popravde neviem, lebo je to pre mňa taká aktivita, ktorá mi prináša viac radosti ako tohto stresu. Ale tým, že vlastne pracujem s ľuďmi, ktorí si získajú moju dôveru, tak ako oni dôverujú mne, že ja viem, čo chcem a viem, čo robím, tak vlastne aj ja dôverujem im. Aké sú pocity pred premiérou? Väčšinou asi dobré. Je tam určite takéto chvenie a motýle v bruchu, že ako to príjme divák, že či to, čo sme chceli povedať, sme naozaj dokázali pretlmočiť a že či sa to dokáže z toho javiska dostať až k divákovi. Ale väčšinou fajn. Zase diváci, ktorí k nám už chodia opakovane, tak vedia, že nemôžu očakávať nejaké také incitné divadlo, ale že je to proste divadlo, ktoré používa aj súčasný jazyk ulice, aj výrazové prostriedky, ktoré sú možno menej často frekventované a podobne. A že to vlastne bude zážitok a niekedy budú musieť prekročiť aj svoju komfortnú zónu, pretože niektoré inscenácie sú aj interaktívne, ale pre tých extrovertnejších, tak niekedy je aj príležitosť si zahrať. Nečakane. Divadelný mák, fenomenálny režisér, herec Jozef Bednárik povedal, že dobrý režisér je ako podprsenka. Nemusí byť, ale ak je, tak celú vec veľmi pozdvihne. Ty si čerstvou absolventkou Divadelnej fakulty Vysokej školy múzických umení. Študovala si pod vedením uznávaného režiséra, laureáta Kryštáľového krídla Romana Poláka. Čo ako profesionálna režisérka sa chystáš pozdvihnúť tu v Rozarte ako prvé? Popravde najväčší push efekt by som chcela dosiahnuť práve v návštevnosti. Ako?
Tým, že dáme viac o sebe vedieť, pretože stále je mnoho ľudí v Ružomberku aj v okolí, ktorí o našom divadle nevedia. A tiež by som chcela začať aktívne pracovať so strednými školami, ktoré sa tu v meste nachádzajú, ale aj v okolí, s tým, aby na naše dopoludnejšie predstavenia prechádzali triedy a keďže po predstaveniach sú aj diskusie, tak aby sme nadviazali taký tvorivý dialog a vlastne vďaka nemu robili aj inscenácie, ktoré majú potenciál rezonovať u mladého publika. A nie len u mladého, pretože keď viete komunikovať s mladými, tak zároveň prinášate priestor aj pre diváctvo z radu rodičov, pretože práve v čase puberty je to ten vek, kedy sa vám to dieťa vaše vzdiali a možno vôbec netušíte, čím žije, čo rieši. A aj to divadlo môže byť platforma, ktorá otvára tie zavreté dvere detskej izby. Či nástroj, ako spoznať možno aj vlastné dieťa tu na priamo v divadle. Povedala Mariana Stančoková, manažérka, režisérka, dramaturgička divadla Rozart. Ďakujem ti krásne za rozhovor. A ja ďakujem a teším sa na všetkých divákov, ktorí prekročia náš prah aj v divadelnej sezóne 2025-26. Dovidenia.